Prečo sa toľko spájate s kokainom? Ja neviem, čím to vzniklo. Existuje jedno video na YouTube, kde tancuje nejaký pánko. Dáme si to. A tu má nejakých 1 000 000 pozretí. Môžeme si opustiť? Jasné, kľudne si dobre poznám. Toto bude asi ono, no. Áno. A niekto, boli na festivale. A niekto tvrdí, že to som ja. A od tohto sa to vyvinulo. Hej? Čiže zoberte si, že je odo mňa asi o 20 čísel menší, ale to nebudem akože riešiť. A všetci sú presvedčení, že to som ja. Nechaj, lebo tam je... Ste niekedy vyskúšali drogy? Nie. Dobre, môžeme zastaviť. V každom prípade platí, že v časoch, kedy ja som bol tínedžer, tak bol hrubý komunizmus. Vtedy prístup vlastne či už k naturálnym drogám typu marihuana, hašiš, absolútne na to prakticky neexistoval. A neskôr nefungoval. Ja nepiem ani alkohol. Nie zo zásady, ale pretože mi nechutí. Okay. A tak to není o činnom chutí, ale o efektoch. Nie? Že... Ja ich nepotrebujem. Okay. Ja relatívne akože nemám zábrany, ani sa nemusím si vypiť. Hej. Ale teda na tomto videu to teda neboli vy? Nie, samozrejme. Toto ste neboli vy. Poprvé neviem tak tancovať a po druhé podľa mňa je tak od nejakých dobrých 15 rokov mladší odo mňa ten človek a aj úplne trochu iný, ale nie som to. Ale tú podobizeň uznáte? Tmavé vlasy a bradu to nie je také ťažké. Akože vedel by som nájsť ďalších 5